adventné obdobie symbolizuje príchod najkrajších kresťanských sviatkov. Narodenie Spasiteľa Ježiša Krista slávili aj v Trebišovskom múzeu na podujatí Kračun v Andrášiho kaštieli. Kaštieľom sa niesla neopakovateľná sviatočná nálada. Múzejníci pripravili pre širokú verejnosť prvý ročník sviatočného podujatia. Návštevníci sa tešili z vianočných piesní a koliet, ktoré ako kedysi, tak aj dnes pripomínali život a zvyky počas adventu. Je našim poslaním šíriť medzi návštevníkov, medzi milovníkov histórie, šíriť vlastne posolstva všetkých aj tradičných sviatkov v roku. Myšlienka vzišla aj práve z toho, že prepojiť a ukázať možnosť prepojenia duchovného so svetským a aby sa ľudia možno, že v tomto adventnom čase trošku zastavili, možno, že si aj prehodnotili svoj život a ozaj sa trošku v tom zglobalizovanom svete vrátili, aspoň počas týchto vianočných sviatkov k tým pravým ľudským a tradičným hodnotám s pokorou. Ako prebiehal život na zemplínskej dedine počas Vianoc, ale aj samotných príprav na Božie narodenie, nám porozprával vedúci folklórnej skupiny Žipovčan Janko Veselý. Štedrý deň to bol deň, kedy mali najviac roboty ženy. Niektoré už od 4. rána začali chystať, trebalo natopiť pec, potom sa piekli orechovníky, makovníky, bejleše s tvárohom, s lekvárom. Chlapi mali robotu akože vonku, kolo dobytka. V rodine sa vykonávali rôzne činnosti, ktoré mali v tento sviatočný deň symbolický charakter. Napríklad žiadna žena nesmela vstúpiť do domu ako prvá, lebo by to domácim prinieslo nešťastie na budúci rok. Začala sa večera pomazaním čela s medom, potom sa zjedli oplatky. Prvé jedlo boli, u nás sa to volali kozáre, kapustnice, kde boli sušené huby, šťava alebo juška z kyslej kapusty a do toho niekto dával rýžu, niekto robil tú mrveničku, siranka, u nás sa to volalo, to je také tuhšie cesto, ktoré sa nastruhalo na strúhadle a s tým sa to zahustilo. Štedru večeru rodina končila jedením opekancov po zemplínsky bobáľok. Tie sa podávali buď s tvarohom, kyslou kapustou alebo makom. Stále podľa toho, ako to chutilo rodine. Jedným zo zvykov bolo aj umiestnenie sekery pod stôl a oceľovej reťaze po obvode jedálenského stola. Aj toto malo mať magickú silu. Povrávalo sa, že kto tak učinil, jeho rodina bola celý nový rok súdržná a v bezpečí. Trebišovčania si na podujatí pozreli ukážky tradičného vianočného stolovania u zámožných i gazdovských rodín a ochutnali aj vianočnú kapustnicu, ktorú na túto príležitosť uvarili žiaci cirkevnej strednej odbornej školy svätého Jozafáta v Trebišove. V kultúrno-spoločenskom programe vystúpili folklórne skupiny, a to Studzenka z Plechotíc, Čeľovčanka z Čeľoviec, Dubiny z Dargova a odznieli aj duchovné piesne v podaní členov grécko-katolického zboru svätého Bazila Veľkého. Súčasťou Kračuna v Andrášiho kaštieli boli aj handmade trhy, na ktorých si mnohí našli zaujímavé a kreatívne darčeky pre svojich blízkych. Vinčujem, vinčujem na to Bože narodzenie. Hojnejší, pokojnejší, ročky dočekac, nie taký smutný, ale veselý, že by ste še tak mali, jak jasný mešačok medzi hvízdečkami.
Dobrišová, Martina Mištaničová. Blíži sa obdobie sviatkov, pre ktoré je typické pomáhať rodine, priateľom, ale aj tým, ktorí to potrebujú. Obete úrazov a nehôd, ľudia podstupujúci operácie, pacienti liečiaci sa na leukémiu, či ľudia trpiaci na rôzne nádorové ochorenia. Tí všetci potrebujú krv. Preto úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity v Spišskej Novej Vsi a hematologicko-transfúzne oddelenie zorganizovali v poradí už tretí ročník vianočnej kvapky krvi. Prišlo nás cirka nejakých 18 ľudí. Sú to Romovia zo širšieho okolia, väčšina z Popradského okresu Spiský Štiavník Vykartovce. Máme slúbenú ešte účasť Romov z Hranovnice, Žehry, možno aj z Markušoviec, takže uvidíme, čakáme ich ešte. Darovanie krvi zaberie len pár minút, ale ročne dokáže zachrániť veľa životov. Cieľom tejto ušľachtilej akcie je získať čo najviac dobrovoľných darcov, ktorým nie je ľahostajný osud iných. V médiách prebiehajú len samé negatívne veci ohľadne Romov, tak aj touto cestou sme chceli to pozitívne ukázať, že naozaj aj v nich sa nachádzajú ľudia a majú záujem pomôcť a pomáhať všetkým, nie len Romom, ale aj majorite. No tak, aby sme spravili dobrý skutok pre ľudí. Ste tu prvýkrát? Áno, prvýkrát. A čo myslíte, stane sa z vás týmto krokom prvým darca krvi? Áno, asi. Už druhýkrát som takto, darujem krv. Prvýkrát som mal také troška, mal som nízky tlak, som sa bál, že budem mať aj teraz tým problém, ale som sa nejako dobre najedol aj napil, takže ako zo zdravotnej stránky pocity sú v pohode a cítim taký akože dobrý pocit, lebo je to určite dobrá vec a odporúčam aj druhým. Vy ste tu asi najstarší dnes? Áno, asi. Keby sa to podarilo, tak by ste daroval? Tak určite, preto som aj došiel. Nie? Ale nepodarilo sa prečo? Tak lebo beriem lieky na krvný tlak, mám vysoký krvný tlak. Je škoda, no, že som, a chcel som podarovať, lebo človek má darovať krv, lebo nevie, kedy ju budeme my vlastne potrebovať, takže touto cestou vyzývam všetkých ostatných Rómov, ale i nerómov. Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity je poradným orgánom, avšak o jeho činnosti vie len málo ľudí. Preto sa do ich povedomia snaží dostať rôznymi charitatívnymi akciami. Mnohé z nich potešili hlavne deti. Aj 27. decembra sa bude konať v Poprade podujatie v prospech najmenších za účasti známych športovcov. Kde budú známi futbalisti, známi hokejisti a aj známe osobnosti Slovenska. Bude to nejaký exibičný turnaj. Okrem toho to bude uvádzať, tuším, pán Čekovský. Takže je sa určite na čo pozerať a príspevok, ktorý bude vyzberaný, bude na konci tejto akcie odovzdaný deťom. Celkovo by malo byť rozdané 10 000 eur. Spišské múzeum v duchu svojich viacročných tradícií pripravilo opäť v závere roka benefičné podujatie pod názvom Charity Night 2016. Slovenské národné múzeum, Spišské múzeum v Levoči naozaj tento rok už 16. krát venuje v závere roka jednu svoju kultúrnu akciu so zameraním na charitu a vlastne v minulom roku sme začali spolupracovať so Spojenou školou internátnou pre nevidiacich. Ja to vnímam hlavne ako pomoc s našim deťom. Máme veľa detí v škole, ktorých osud je veľmi ťažký. Sú z rodín, ktoré často nemajú ani na základné potreby, ktoré sú pre nich veľmi dôležité a preto každá pomoc je pre nás veľmi, veľmi vítaná. Program Večera v sebe snúbil dobročinnosť s duchom adventného obdobia a vianočnými melódiami v podaní speváčky Janaís. Drozdy a hrdličky, chystajte sa veľmi teším ako východniarka, že aj tu môžeme hrať, aj tu môžeme priniesť svoju hudbu. A duplom, keď sa to týka takého pekného večera, ako je tento benefičný večer, že môžeme spolu pomôcť, tak ja sa veľmi teším, že sme tu. S každou sviecou v adventnom venci odznel aj príhovor jedného z pozvaných hostí. V tomto adventnom čase,
keď sa už naozaj nezadržateľne blížime k Vianociam, aby sme mali v srdci lásku nielen pre seba a pre tých najbližších, ale aj pre tých, o ktorých sme tu práve pred chvíľočkou počuli, aj pre tých najslabších. Žičme im z toho, čo nám bolo dopriané a buďme k sebe naozaj nielen počas Vianoc, nielen počas adventu, lepší a prejavujme si lásku. Verše z básne Ľudmilka od Milana Rúfu sa ponúkol prítomným hosť večera Peter Haško. Ľudmilka moja nesmelá, jak vlna bijúca o breh, tak si sa meniť vedela, keď chránila si dobré. Že bola lepšia nad iné, tá čarodejka malá, nečisté sily gazdinej na dobré obracala. Realitu vnímania sveta vystihla vo svojom príhovore aj pani riaditeľka Spojenej školy internátnej. Vchádzali sme po schodoch, videla som krásne, biele, živé sochy a povedala som si, Bože, aké je to krásne. A v zápäti som si uvedomila, že áno, je to krásne pre mňa, ale čo to znamená pre nevidiaceho, ktorý ide so mnou? Niekoľko prekážok, ktoré má na schodoch. Sú to veci, ktoré nás obklopujú v našom živote a ktoré si neuvedomujeme. Všetko to krásne, tie svetielka, tie ozdoby, stromčeky, ktoré nás obklopujú a ktoré pre nás robia Vianoce krásnymi, sú pre nich častokrát len problémy a prekážky. Byť priateľské voči ľuďom so zrakovým handicapom sa vo svojich expozíciách snaží byť aj Spišské múzeum v Levoči. Sme a boli sme prví, jedno z prvých múzeí, ktoré dovolilo, či už v dome majstra Pavla, alebo na nejakých výstavách, dotýkať sa svok či iných predmetov, ktoré oni takýmto spôsobom vidia. Súčasťou charitatívneho večera bola i vernisáž výstavy Príbehy svätých, sväté príbehy, ktorá je inštalovaná v priestoroch historickej radnice. Táto výstava pripomína na príklade zbierok Príbehy svätých. Srdečne pozývam, bude dlhšie obdobie, takže možno Vianoce trošku využiť aj týmto smerom. Hudobným vyvrcholením charitatívneho večera bola Tichá noc, ktorú si spolu s Janais pospevovalo i publikum. Na toto Božie narodzenie, že by vám Pán Boh pomohol ten rok prežiť, z druhého še dožiť, hojnejší, pokojnejší, s menšíma hrychami, s väčšou radosťou, s božskou milosťou. Toto ja vinšujem vám i celému vašemu domu. Poprad síce má vyrovnaný rozpočet a s hospodárením sa môže pokojne chváliť. Otvorenosť samosprávy pri rozdeľovaní dotácií a grantov je však podľa aktuálneho rebríčka Transparency International slabá. 0 zo 7 bodov. Rebríček otvorenosti samospráv je založený na poskytovaní informácií obcami na ich weboch cez infožiadosti a závisí takisto aj od zavedených protikorupčných opatrení. Hodnotenie poukazuje na opakované nedostatky. O dotáciách a grantoch prideľovaných mestom totiž občan nemá prehľad. Na webovom sídle Popradu navyše chýba jednoduchý odklik. V minulosti sme to mali takýto odklik na webovej stránke mesta, tak chcem sa k tomu vrátiť, pretože sme nevyhodnocovaní v rámci hodnotenia transparentnosti miest, že toto nám chýba, tak aby to každý jeden občan vedel. Nové všeobecne záväzné nariadenie by podľa slov hovorcu malo toto hodnotenie napraviť. Od 1. 1. roku 2017 platí nové všeobecne záväzné nariadenie mesta Poprad číslo 7 z roku 2016 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Poprad. Prijaté opatrenia by mali zlepšiť bodové ohodnotenie mesta Poprad v sekcii dotácie a granty a zlepšiť tak rovnako aj celkové hodnotenie mesta v rebríčku otvorenosti samospráv. To rozšírenie je tam ten okruh a sprísňujú sa samozrejme vždy podmienky pre žiadateľov. Je to celý zoznam, čo žiadateľ musí splniť, aby tú dotáciu
dostal a samozrejme potom aj, aby ju správne vyúčtoval. Nevyhnutné informácie, ktoré sú potrebné pre spracovanie žiadosti o poskytovanie dotácie, sú zverejnené na webovej stránke mesta Poprad. Poprad skončil celkovo na 49. mieste s hodnotením C+. Pozitívom je však progres v oblasti územné plánovanie a stavebný úrad. Skok z 0 na 67%. A tiež vysoké hodnotenie v oblasti prístupu k informáciám. Najtransparentnejším mestom na Slovensku je však podľa rebríčka Vranov nad Topľou. Zhruba 100 miest na Slovensku je hodnotených, takže stále sme len v tej polovičke, čiže máme ešte dosť rezerv na to, aby sme sa posúvali a hlavne na to, aby naozaj naše kroky ako poslancov zastupiteľstva mesta Poprad boli jasné a zrozumiteľné každému občanovi. Advent je jedným z najkrajších období v cirkevnom roku. Na Slovensku v tomto čase sa tradujú krásne zvyky, ku ktorým patria aj adventné koncerty. Táto pekná tradícia sa v posledných rokoch udomacňuje aj na Zakarpátsku. Svedčí o tom aj adventný koncert, ktorý sa pred pár dňami konal v kostole svätého Juraja v Užhorode. Túto predvianočnú umeleckú akciu organizovala generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová, ktorá na svojom konte má už veľa usporiadaných kultúrnych podujatí a koncertov. Aby sme tú mozaiku slovenskej duše, slovenského srdca uzatvorili celú, aj vážna hudba, aj ľudová hudba, aj cirkevná hudba. Takže rozmýšľala som, ako, ale našťastie mám dobrých priateľov v Žiline, v Terchovej, takže boli veľmi radi napriek tomu, že terchovská hudba je nesmierne populárna a potom ako bola zapísaná do svetového zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva, tak naozaj ťažko s termínmi a som veľmi rada, že sa nám to podarilo a že sme mohli Užhorodu, Zakarpatiu priniesť aj takýto darček, takúto nádhernú hudbu adventnú, vianočnú. Melodické adventné a vianočné piesne pozvaným hosťom zaspievali hudobné kolektívy z obce Terchová. V prvom rade sme doniesli svoje srdce. Svoje srdce a to, čo je pre nás najbližšie a najvzácnejšie, to je naša duchovná kultúra. Teda hudba, piesne, tradície, zvyky, ktoré sa u nás budovali a uchovávali celé stáročia. Decembrový pondelok v doobedňajších hodinách sa rozbehol ďalší ročník známej súťaže Strednej priemyselnej školy v Snine Vedomosti o doprave rovná sa bezpečnosť na cestách, tentokrát v priestoroch telocvične základnej školy na ulici 1. mája. Po úvodnom tanci sa slova ujala moderátorská dvojica pedagógov. Všetkých srdečne privítala riaditeľka školy. Stredná priemyselná škola sa bezpečnosti na cestách venuje dlhodobo a systematicky. Od začiatku školského roka má za sebou množstvo podujatí. Začali sme súťažou supercyklista a supervodič. Pokračovali sme aktivitami, ktoré boli venované žiakom materskej škole. Potom sme mali počas roka aktivity, ktoré boli venované Unii žien. Venovali sme sa dôchodcom. Potom sme sa venovali žiakom základných škôl a táto aktivita je vyvrcholením. Do súťaže sa zapojilo 24 žiakov z 12 základných škôl okresu Snina. Súťažili v 6 družstvách. Každé z nich bolo zložené z dvoch zástupcov dvoch vylosovaných škôl.
Čakalo na nich 8 disciplín, pri ktorých rozhodovala rýchlosť alebo počet správnych odpovedí. Všetky úlohy boli venované doprave a bezpečnosti na cestách. Všetko sme sa snažili urobiť tak, aby sme poukázali na to, ako sa máme správať na cestách, ako máme dodržiavať predpisy bezpečnostné a práve ukázať žiakom, čo všetko je nevyhnutné v oblasti bezpečnosti na cestách. Disciplíny boli hravé a nenásilné, tak aby zaujali školákov. Sme radi, že základné školy reagujú na našu výzvu a pravidelne sa prihlasujú do tejto súťaže. Snažíme sa tak trošku aj inovovať túto súťaž. Priebeh súťaže aj tá myšlienka sa mi veľmi páči, lebo doprava je dôležitá a dodržiavanie vlastne tých pravidel je tiež veľmi dôležité. Už u samotných cyklistov, ako aj ďalších, ktorí sa zúčastňujú na premávke. Ja som tu prvýkrát, teraz mám 9-akov, tak preto som prišla, ale myslím si, že je to vynikajúci nápad a žiaci vlastne potrebujú vedieť aj z tejto oblasti, ukázať vlastnosť vedomosti, takže schváľujem to. Každý ročník je niečím iný. Tento bol doplnený o výtvarnú súťaž na danú tému. Hostiami podujatia boli záchranári zo spoločnosti Falk. Ich premietané videoklipy nútili všetkých zamyslieť sa. Je to veľmi citlivá tematika, keď veľmi takým emotívnym spôsobom je znázornené to všetko zlo, ktoré na cestách môže byť. A práve takýmto komentovaným spôsobom sme chceli poukázať na to, aké je zlé, keď sa napríklad mladí ľudia nepripútavajú bezpečnostnými pásmi, keď napríklad nesústreďujú sa na to, keď idú po chodníku, ale hrajú sa so svojimi mobilmi a neuvedomujú si, čo všetko sa môže stať okolo nich. Také zaujímavé boli, trošku smutné. Nebezpečný je aj ten alkohol, treba dávať pozor. Tiež tie mobily, trebalo by ich obmedziť, pretože veľa nehôd sa stáva. Lebo vtedy sú ľudia nepozorní. Aby som si zapínala pás a tak ďalej, aby som bola pozorná na ceste. Súťažiaci riešili dopravné križovatky, všeobecné i reálne, tie, ktoré sa nachádzajú v Snine. Poznávali dopravné značky, poskytovali prvú pomoc. Aj v tomto roku sa najobľúbenejšou disciplínou stala jazda na pedalkárach. Na podujatí sa aktívne podieľali samotní študenti školy. Naši žiaci sú tí, ktorí nám pomáhajú a zároveň takouto snahou našou je viesť ich k tomu, aby si uvedomovali, čo všetko je pre nich dôležité, pretože takýmto príkladom je pre nás to, aby aktivitami sme ich viedli k tomu, aby aj oni si uvedomili, že napríklad súťaživosť má byť na obmedzenej ploche a keďže sú vtiahnutí do týchto aktivít, tak veríme, že si to uvedomia aj oni a práve na cestách budú takým trošku aj vzorom pri dodržiavaní pravidel cestnej premávky. Po viac ako dvojhodinovom boji bolo rozhodnuté. Tretie miesto získali žiaci zo základnej školy v Uliči a zo základnej školy Pavla Orsaga Hviezdoslava v Snine. Druhú priečku obsadila základná škola v Stavčine a základná škola Budovateľská. Prvenstvo patrilo družstvu zo základnej školy v Ubli a zo základnej školy Študentská. Účastníci si zo sebou odnášali reflexné prvky a upomienkové predmety, tiež získané skúsenosti, vedomosti a nové priateľstvá. Začiatku to bolo tak, že som sa bál a teraz a na konci to už bolo paráda. Zážitok. Každopádne vieme dopravné značky, ako sa správať pri zachraňovaní osoby. V kole sme mali hodiny na počítačoch, sme testy robili. Testy sme robili také normálne, vodičky, vyhlášky sme robili. Cyklistické testy sme robili. Tohtoročným motom podujatia bolo žiť v bezpečnej Snine. Projekt bol finančne podporený aj mestom. Zo Sniny Iveta Buraľová. Levočské divadlo sa minulý útorok až na dvakrát zaplnilo do posledného miesta rodinnými príslušníkmi žiakov základnej umeleckej školy, ktorí si prišli vychutnať už tradičný vianočný koncert.
Koncert navodil svojim posolstvom príjemnú predvianočnú atmosféru, ktorá dýchala z každého čísla na pódiu i výstavy vo foaje divadla. Bol to taký pokus, ktorý sme chceli vyskúšať, niečo taký pilotný projekt, by som povedala. A podľa toho, ako sa nám to robilo a podľa toho, aké ohlasy máme od ľudí, že to bolo zaujímavé, že to bolo ozaj o tých Vianociach. Každý rok ja sa snažím, aby bol tu duch Vianoc aspoň na tej výstave. A o to vlastne ide, preto sa aj vianočná výstava a vianočný koncert volá Vianočný. Nech má ten obsah naozaj, nech sa ľudia pripravia na Vianoce. Koncert, ktorý v posledných rokoch ponúkal hodnotný umelecký zážitok v podobe konkrétnych vystúpení žiakov, tentoraz dostal spoločnú choreografiu vizuálne umocnenú netradičnou scénografiou. My prišli strašne rovnaké tie koncerty po tých rokoch a veľmi silne som chcel do toho zasiahnuť a vyskladať tú celú scénografiu. Vždy sa očakalo, že na konci budú tie veľké čísla, ale aby sa na to nečakalo. Aby na začiatku to nejak, ako tých ľudí sme pritiahli niečím, nielen tou scénou, ale aj číslom. Aby ľudia ale nie, že prišli pozrieť na to svoje dieťa, ale aby proste som tam ostal a bol to krásny zážitok. Dokonca v jednom čísle sa vďaka videoprojekcii na pódiu ocitli nádejní levočskí umelci s hviezdami svetovej úrovne. Pôvodne tú pieseň naspieval Freddie Mercury, naspieval to aj Elvis, zároveň je tam naozaj, oni sú také vtipné tie plechovky, takže aj tá groteska do toho, aj to prepájanie. Žiaci boli úžasní, bolo to všetko v takom napätí a práve tým, že tam neboli tie prestoje, ja som mala taký pocit, že sme v krásnom veľkom divadle, kde je točňa a kde sú tie vymoženosti technické. Myslím si, že je to úžasné, že sme to takto dokázali. Vianočný koncert, ktorého v dvoch verziách účinkovalo viac než 160 žiakov školy, ponúkol pestrú paletu individuálnych, ale i kolektívnych výkonov, tak speváckych, ako aj hudobných či dramatických. A oci, bude mať zlaté bambulky zahnuté do dola. Musíš vydržať a budú aj bambulky. Nie, nie, nemusím, ja už ho vidím. Levočská základná umelecká škola, ktorá je počtom žiakov druhou najväčšou v kraji, neponúka iba kvantitu, ale predovšetkým kvalitu. Veľmi nás to teší, že tá práca tých učiteľov, teda našich učiteľov, nevychádza na zmar, ale že tie úspechy na tých súťažiach nie sú len takého regionálneho charakteru. A to môžeme vidieť tu za mnou, kedy od krajských súťaží, cez celoslovenské súťaže v jednotlivých odboroch až po svetové súťaže, získavame umiestnenia, prvé, druhé, tretie miesta, čestné uznania. Dôkazom kvalít školy sú i dvaja jej žiaci, Martin Polák a Rasťo Višňovský, ktorí v čase vianočného koncertu účinkovali v Bratislave medzi 11 najlepších v záverečnom celoslovenskom gala večere súťaže Richarda Rikona. To je vlastne to ocenenie, ktoré si zaslúhuje obdiva, vlastne takýmto spôsobom teraz práve propagujú Levoču základnú umeleckú školu v Bratislave, kde sú medzi top 10 talentami na Slovensku. Večer naplnený pohodou a umením bol pre rodičov, deti a všetkých Levočanov skutočným predvianočným darčekom. Mňa zaujalo veľmi sprievodné slovo pani učiteľky Muranskej, bolo to veľmi príjemné, veľmi pekné a myslím, že aj to pozadie vzadu, že to bolo perfektné. Všetky tieto vianočné koncerty zo Zúšky sú perfektné, urobia takú dobrú náladu. Myslím si, že potešia nielen rodičov, ale širokú verejnosť. A ďakujem aj učiteľom, že sa takto venujú žiakom. Veľmi krásny koncert a práve ma tak napadlo, že keď sú tie vianočné koncerty a aj z Levoče sa vysielalo párkrát, že možno by bolo dobre, keby naša základná umelecká škola vystúpila, pretože toto bol program na úrovni a Levoča by sa prezentovala tým, tak dúfam, že ma niekto vypočuje a že možno na budúci rok to budeme vidieť. Zlatým klincom programu bola titulná skladba z filmu Forrest Gump v podaní Sláčikového orchestra základnej umeleckej školy. Down. We are still in trouble.
December. Here we are. Nový Citroën C3 s technológiou Connected Cam. Jedinečný ako vy. Citroën. Prináša takmer 200 digitálnych programov, HD kvalitu, regionálne stanice či požičovňu filmov, vysokorýchlostný optický internet s aktiváciou už od 1 eura, výhodné telefonovanie do pevných mobilných sietí a do zahraničia so sekundovou tarifikáciou. Objavte rýchle, stabilné pripojenie a volajte výhodnejšie. Objavte svet interaktívnej televízie zajtrajška už dnes. Objavte Lekos. Internet a televízia. Objednajte si internet u nás a telefón i televíziu s viac ako 30 programami. K tomu dostanete úplne zadarmo. Kompletný balík služieb tak získate len za 14,99 mesačne. Historická budova v centre mesta sa Sobrančanom predstavila vo vynovenom šate. Zrekonštruovanú rušajovú vilu v predvečer 4. adventného víkendu slávnostne otvorili. Pilotnou výstavou výtvarných diel sa v jej priestoroch predstavili domáci umelci. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Sobranciach už tradične v decembri otvára svoje priestory všetkým budúcim záujemcom o vzdelanie v štúdijných i učebných odboroch. Škola v našom regióne poskytuje odborné vzdelanie už viac ako 50 rokov. Do 24. decembra nám ostáva už len pár dní. Chvíľa, keď spoločne zasadneme k štedrovečernému stolu, sa približuje. A preto nám dovolte aj v mene redakcie Sobranského magazínu vám zaželať pokojné a požehnané sviatky Kristovho narodenia. Pokoj vo vašich rodinách a pohotovú atmosféru sviatočných dní. Sobranský magazín vycestoval aj za hranice. U našich východných susedov privítali vzácnu návštevu z Vatikánu prefekta Kongregácie pre východné cirkvi kardinála Leonarda Sandriho. Kardinál Sandri v Mukačeve vykonal posviacku nového chrámu. My sme jeho prítomnosť využili na to, aby sa prihovoril našim divákom pri príležitosti blížiacich sa Vianoc. E mi è molto gradito approfittare di questa occasione per Je pre mňa radosťou, že môžem využiť príležitosť, keď sme veľmi blízko vianočných sviatkov, aby som poprial všetkým divákom a tým, čo vás sledujú cez internet, šťastné Vianoce. Šťastné, lebo sa pripravujeme prijať Ježiša, ktorého prináša jeho matka Mária a svätý Jozef. A toto je presne dôvod našej radosti a šťastia. Všetkým vám prajem šťastné Vianoce. La fonte della nostra felicità. Buon Natale a tutti. V novembri pred dvoma rokmi mesto Sobrance začalo s rekonštrukciou národnej kultúrnej pamiatky Rušajovej vily. Budova Rušajovej vily je historickou súčasťou mesta pravdepodobne od roku 1919, kedy sa do Sobraniec prisťahoval doktor Gabriel Rušaj. V novodobých dejinách Sobraniec bola vila sídlom základnej umeleckej školy.
Nový šat, ktorý mesto verejnosti a pozvaným hosťom poprvýkrát odprezentovalo v predvečer 4. adventného víkendu, vila získala vďaka rekonštrukcii z fondov Európskej únie. Slávnostné otvorenie zrekonštruovanej národnej kultúrnej pamiatky sa uskutočnilo aj za účasti dekanov oboch farností, ktorí novootvorené priestory vily pred jej užívaním požehnali. Som veľmi rád, že sa nám podarilo túto kultúrnu pamiatku zrekonštruovať do tejto podoby. Musím povedať, že pri samotnej rekonštrukcii bolo nemalo problémov, ktoré sme riešili aj na zasadnutiach mestského zastupiteľstva. Táto vila niekedy bola sídlom základnej umeleckej školy a mestské zastupiteľstvo ju znovu zverilo do správy základnej umeleckej školy, čiže táto vila je spravovaná základnou umeleckou školou. Dnes po požehnaní týchto priestorov sme slavnostne prestrihli pásku, otvorili tieto priestory širokej verejnosti. Už pri rekonštrukcii mala samospráva v pláne obnovenú budovu ďalej využívať ako priestory mestskej galérie, ktoré v Sobranciach doteraz chýbali. O prvú pilotnú umeleckú výstavu, ktorá sa v tento deň otvorila, sa postarali 20 domáci umelci. To bol môj vždy sen, aby v Sobranciach bola jedna veľká galéria pekná, lebo tu stále bola a je ako veľmi silná základňa umelcov, maliarov, výtvarníkov. Proste veľmi ma potešilo, že sa môj sen zrealizoval, proste, že vznikla tá veľmi pekná galéria, ktorá obsahuje toľko veľa pekných obrazov miestnych maliarov, umelcov, výtvarníkov. Je to veľmi pekná myšlienka, ako oživiť ako dušu týchto umelcov na tých plátnach obrazov proste, lebo aj keď tí ľudia, čo už tu nie sú, ale tie obrazy sami o sebe hovoria ich rečou proste, ich duša je v tých plátnach skrytá. Výtvarné diela na pilotnej výstave pod názvom Výtvarníci nášmu mestu boli prierezom rôznorodosti tvorby umelcov, ktorí do výstavy prispeli svojimi autorskými dielami. Prítomní mohli medzi vystavovanými dielami obdivovať aj viacero už zosnulých autorov, medzi ktorými nechýbali mená ako Eugen Kron, Mikuláš Nebesník, Julius Knap či Martin Remiáš. 20 výtvarníkov doplňali už známe osobnosti umeleckého poľa Ján Kováč, Juraj Tkačik či Jozef Dubnička. Skutočne musím zaďakovať mestu, vedeniu Sobraniec i predošlému i tomu, že sa takáto udalosť v Sobranciach uskutočnila. Lebo takáto udalosť tu asi ešte nebolo, čo sa týka výtvarného umenia, čo sa týka kultúry a tak ďalej. Toto mesto zažíva dnes, bych sa takej povedal, zažíva skutočné zrodenie. Zrodenie výtvarnej kultúry znova, výtvarníctva, ktoré tu bolo za socializmu živé. A teraz je skutočné znova zrodenie. A skutočné teraz v tejto, akurát tejto predvianočnej dobe, skutočne je ozaj, jak keby to dar od Boha bol, že je to tu. Priestor na prezentáciu svojej tvorby dostala tiež mladá a nádejná generácia umelcov. Všetkých týchto výtvarníkov spája jedna spoločná vec a to je láska k nášmu mestu, vzťah k nášmu mestu, čo je cítiť aj na tejto tvorbe. Z príležitosti výstavy si všetci výtvarníci prebrali z rúk primátora mesta poďakovanie, ktoré bude pre nich spomienkou uskutočnenej výstavy. Na otvorenie Rušajovej vily prijali pozvanie viaceré známe osobnosti politického, kultúrneho a spoločenského života v našom regióne, ktorí majú k umeniu tiež blízko a výstava v nich zanechala hlboký dojem. S veľkou radosťou som prijala pozvanie pána primátora na dnešnú nádhernú akciu na otvorenie kultúrneho stánku v Sobranciach. Vždy sa teším každému novému pokroku, každej novej kultúrnej akcii, aktivite, doméne kultúrnej alebo športovej v Sobranciach, pretože z pohľadu Ukrajiny sú Sobrance také krásne svetlé okno do Slovenska, do Európy. A všetko, čo sa nové ukáže v Sobranciach, je pre Zakarpatcov veľmi motivujúce, veľmi ich to
poháňa vpred, chceli by aj oni, vedia, že je to dosiahnuteľné. Keď to dosiahli Sobrance, je to motív aj pre nich. A za to som na Sobrance nesmierne hrdá. Veľmi si naozaj vážim miestnych ľudí, pána primátora, občanov, všetkých obyvateľov, lebo je to z pohľadu Ukrajiny veľká reprezentácia celého Slovenska. Držím palce, aby sa im tu šťastne, dobre a úspešne žilo. Po oficiálnom otvorení našla Rušajová vila svoje uplatnenie ako domov či stredisko umenia a umeleckej tvorby v meste Sobrance. Nie je to však jediná idea využitia jej novozrekonštruovaných priestorov. Ďalšie využitie tejto vily vidíme predovšetkým v poskytovaní priestorov pre našich umelcov, aby naši umelci nemuseli vystavovať svoje diela tak, ako tomu bolo doteraz, či už v Michalovce, v Košiciach, v Tatrách, ale aby dokázali predstaviť svoje diela aj nám, Sobrančanom a ľuďom zo širokého okolia. Ďalej by táto vila mala slúžiť pre mladých ľudí na rôzne workshopy, plenery, ale aj na stretnutia so známymi výtvarníkmi alebo spisovateľmi. Ak ste na otvorení Rušajovej vily chýbali, dobrou správou je, že výstava 20 umelcov pod názvom Výtvarníci nášmu mestu v jej priestoroch potrvá až do 31. januára 2017. Umelecká galéria bude pre všetkých priaznivcov výtvarného umenia otvorená 3 dni v týždni, vždy v utorok, stredu a vo štvrtok. A v poslednú nedeľu v mesiaci ju budete môcť navštíviť vždy v popoludnejších hodinách. Myslím, že tá galéria dá Sobrančanom veľa ako kultúrneho rozvoja, kultúrneho vnímania, obrazov, života. A myslím, že aj veľa naplní voľných chvíľ určitým ľuďom, že proste aj keď niekto dostane návštevu, tak má kde uviesť tých ľudí proste do pekných priestorov galérie, ukázať pekné diela umelecké. Dobrou tradíciou Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Sobranciach v predvianočnom období je otvorenie svojich brán pre všetkých záujemcov o vzdelávanie na škole v odboroch, ktoré poskytuje. Škola v Sobranciach pôsobí už viac ako 50 rokov a je jedinou strednou odbornou školou pre celý okolitý región. Naša škola je v podstate škola, ktorá poskytuje odborné vzdelávanie pre región Sobranecka. Žiaci môžu na našej škole študovať učebné odbory aj študijné odbory. Štúdium v študijných odboroch je štvoročné a končí sa maturitnou skúškou. Zo študijných odborov ponúkame obchodnú akadémiu a agropodnikanie. Štúdium v učebných odboroch je trojročné alebo dvojročné a končí sa získaním výučného listu. Počas dňa otvorených dverí sa škola prezentovala vo viacerých oblastiach, v ktorých vyniká nielen na domácom poli. V rebríčku hodnotenia kvality stredných škôl INEKO bola vyhodnotená ako 12. najlepšia stredná odborná škola v Košickom kraji. Veľkým úspechom sa na škole môžu pravidelne pochváliť aj vďaka predmetu Cvičná firma. Cvičná firma Praktikum je odborný predmet, ktorý sa vyučuje na obchodnej akadémie v 3. a 4. ročníku. Jeho základným cieľom je, aby naši žiaci okrem tých teoretických vedomostí mali možnosť si tie svoje vedomosti aj prakticky vyskúšať. Naučia sa, ako sa vytvára firma, pretože oni tú firmu musia založiť najprv. Potom sa vlastne členia na oddelenia. Máme tam takisto ako v normálnej firme personálne oddelenie, účtovné, mzdové oddelenie. Tí žiaci na tom oddelení sa učia pracovať, spracovávajú všetky tie podklady, ktoré my donesieme z veľtrhu, príjmové, pokladničné doklady, objednávky. Oni to potom v účtovníckom programe v OMG spracovávajú, čiže precvičujú si naozaj tú činnosť, ako beží v tom takej klasickej reálnej firme. Vyvrcholením celoročného snaženia žiakov je účasť na medzinárodnom veľtrhu cvičných firiem, ktorý sa každoročne koná v Bratislave. Hlavným cieľom je na ňom svoju cvičnú firmu odprezentovať, nielen po slovensky, ale aj v cudzích jazykoch, zaujať porotu a získať čo najviac zákazníkov. Žiaci školu na veľtrhu reprezentujú v medzinárodnej konkurencii stredných odborných škôl zo Slovenska, Poľska, Rakúska, Rumunska či Českej republiky. O tom, že sú v prezentácii svojho odboru naozaj úspešní, svedčia aj rokmi nazbierané ocenenia. Prvé naše ocenenie bolo 3. miesto v hlavnej súťaži v roku 2006. Potom sme získali ocenenie ako najlepší reprezentant, najlepšia reprezentantka, tie sme získali 3-krát. A posledné 2 roky sme získali ocenenie za najlepší katalóg cvičnej firmy.
Keďže tých firiem je veľké množstvo, je ich posledný rok ich bolo 64, tak na tom poslednom veľtrhu z tých 64 firiem sme sa umiestnili na celkovom hodnotení na 7. mieste. Dôraz na vyučovanie cudzích jazykov je na škole nielen vďaka predmetu cvičná firma. Potrebu jazykovej gramotnosti si tu v rámci otvoreného trhu práce plne uvedomujú a k vzdelávaniu jazykov pristupujú veľmi zodpovedne. V našej škole je hlavným jazykom cudzím anglický jazyk. Druhý jazyk je voliteľný. Žiaci si vyberajú z dvoch cudzích jazykov, je to ruský a nemecký jazyk. Žiaci si vyberajú podľa vlastného zviaženia, podľa vlastných síl alebo preferencií. V júni som sa zúčastnila medzinárodnej konferencie. Bola to konferencia v Litve. Bolo to štvordňové zasadnutie rôznych učiteľov, nadšencov cudzího jazyka. Celá konferencia bola v anglickom jazyku vyučovaná a vykonávaná a zamerali sme sa hlavne na rôzne inovatívne metódy vyučovania cudzího jazyka prostredníctvom nového softvéru, interaktívnych tabulí, prostredníctvom vyučovania telefónu, čo je pre žiakov veľmi atraktívne. Počas prehliadky si znalosť cudzích jazykov návštevníci porovnali počas prezentácie rozprávky Červená čiapočka, ktorú žiaci predstavili v ruskom jazyku. Ani tento rok nechýbala prehliadka školskej kuchynky s ochutnávkou veľmi aktuálnych vianočných koláčikov a rovnako atraktívna bola aj príprava miešaných nápojov. Z dlhodobého hľadiska škola už niekoľko rokov eviduje najvyšší záujem o štúdium v odbore Obchodná akadémia. Posledné roky sa však čoraz viac do popredia dostáva aj štvoročný štúdijný odbor agropodnikanie. Sme radi, že sa nám teraz darí naplňať odbor agropodnikanie, pretože sme tu v takom kraji poľnohospodárskom a chceme tento odbor zachovať a poľnohospodárske družstva myslím, že potrebujú našich žiakov, absolventov, odborníkov pre prácu v poľnohospodárstve. Deviatáci základných škôl sa v tomto období rozhodujú o svojom ďalšom štúdiu. Príležitosť dňa otvorených dverí na strednej odbornej škole v Sobranciach im bola práve príležitosťou na získanie poznatkov o tom, aké možnosti im škola v tomto smere ponúka. Viac o podmienkach prijatia sa dozvedia na našej webovej stránke a takisto na facebookovej stránke školy, kde pravidelne informujeme žiakov o všetkých akciách, ktoré sa na škole organizujú, ale aj o podmienkach prijatia. Žiaci, ktorí chcú študovať vo študijných odboroch, musia absolvovať prijímacie pohovory. Žiaci do učebných odborov sú prijímaní bez prijímacích pohovorov. Príjmite pozvanie do hotela Placy. Moderne zariadené izby spĺňajú ten najvyšší komfort pre vás a celú vašu rodinu. V lete hotel organizuje množstvo atrakcií pre deti, zábavné podujatia a vzdelávacie aktivity. V zime zas máte možnosť sa vyšantiť na snehu a zaližovať si, lebo lyžiarsky vlek je priamo pri hoteli. Po športovom dni si doprajte rozmaznávanie vo wellness zóne s bazénom, saunami a masážami. K dispozícii je aj bar s bowlingovou dráhou. Viac informácií na www.hotelplacy.sk. Hotel Placy. Spa and Fun Resort.
Vítajte, milí diváci, pri ďalšom z vydaní novín Mistral. Dnes sa budeme venovať aj týmto témam a udalostiam. Poslanci schválili vyrovnaný rozpočet na rok budúci i najbližšie nasledujúce. 21 osobností a kolektívy si prevzali ocenenia z rúk primátora počas posledného tohtoročného mestského zastupiteľstva. Vianočné trhy v Michalovciach boli plné sprievodných aktivít. Mesto uviedlo do života knihu a ukázalo turisticky príťažlivé miesta. Posledné pracovné zasadnutie poslancov mestského zastupiteľstva v tomto roku sa konalo minulý týždeň. Rokovalo sa najmä o rozpočte na budúci rok. Hneď v úvode zložil sľub nový poslanec. Jozef Horniak na najbližšie 2 roky nahradí Štefana Lipčáka, ktorý sa poslaneckého mandátu vzdal vo volebnom obvode číslo 6 Topoľany, Močarany, Vrbovec. Časť materiálov sa týkala školstva, keďže od nového roku platia nové pravidlá v rámci dotácií prevádzky a mzdy na dieťa a žiaka škôl v rámci zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Nosným materiálom bol však najmä rozpočet mesta na budúci rok. Aby bol zabezpečený chod tak našich sociálnych služieb, služieb v oblasti vzdelávania, aby bol zabezpečený chod, čo sa týka osvetlenia, zberu a likvidácie tuhého komunálneho odpadu. Takže značná časť rozpočtu išla vo výdavkovej časti, hlavne na tieto aktivity, ktoré sú premietnuté v bežných výdavkoch. V rámci hospodárskych výsledkov mesto v budúcom roku plánuje viaceré aktivity. Konkrétne by sme chceli dokončiť sídlisko Juh a pokiaľ by sa nám to podarilo, začať aj rekonštrukciu sídliska Západ, pretože toto by sme chceli tiež v tomto volebnom období dostať čo možno najďalej. V pláne je rekonštrukcia ciest, chodníkov, ale aj parkovisk v častiach individuálnej bytovej výstavby. Výraznejšou investičnou aktivitou je aj ďalšia fáza rekonštrukcie tepelných rozvodov, ale aj ďalšie investície. V neposlednom rade aj vďaka dotáciám, ktoré sme získali, by sme mali rekonštruovať predovšetkým náš zimný štadión a dostavať ho. Tu zatiaľ máme prisľúbenú sumu vo výške 1 000 000 eur. My veríme, že sa túto čiastku podarí aj navýšiť. Pokiaľ bude potrebné a ukáže potreba rekonštrukcie štadióna, budeme musieť hľadať aj vlastné zdroje na dofinancovanie, pretože radi by sme tento štadión v priebehu budúceho roka dali do stavu takého, aby mohol byť už užívaný, aby naše hokejové kluby, ale aj verejnosť neboli obmedzované práve touto rekonštrukciou či dostavbou. Na rekonštrukciu futbalového štadiónu by mali byť poskytnuté financie z príslušného ministerstva priamo mestskému futbalovému klubu. Z toho by sa mala hlavne zatepliť hracia plocha, vybudovať turnikety, kamerový systém a zakryť časť tribúny. Významnou súčasťou plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta, podľa ktorého Michalovce napredujú do roku 2026, je príprava projektových dokumentácií. Poslanci však nerokovali len o rozpočte. Celý záznam z pracovného mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť počas aktuálneho týždňa vždy od 14. hodiny. S úctou a vďakou na sklonku každého roka ďakuje mesto jednotlivcom a kolektívom za šírenie dobrého mena a reprezentáciu, či už v aktuálnom čase, alebo v minulosti. Stalo sa tak aj na slávnostnom mestskom zastupiteľstve. Na ňom primátor ocenil prínos tých, ktorých mená a skutky pretrvávajú. Za zásluhy o rozvoj partnerských vzťahov a ich dlhoročné udržiavanie medzi mestami Michalovce a Kavarna v Bulharsku získala čestné občianstvo Nelly Gorčakova. Na Slovensku poprvýkrát som prišla v roce 1972, když začala družba medzi naša polnohospodárska technická škola a škola, stejná škola polnohospodárska technická v Michalovce. Tady ja sa cítim ako doma. Ako doma, hlavne ako doma, tak sa cítim veľmi dobře. A teraz chci poďakovať. Ladislav Major Roši, niekdajší riaditeľ Mestského kultúrneho strediska, si zaspomínal na hektické porevolučné časy pre kultúru a zdá najťažšie. Bola taká doba, že veľa vecí sa pohynalo niekam, ešte sme ani presne nevedeli, že kam. A vtedy sa vlastne začalo tak povedať zbojovať o tú budovu, aby Mestské kultúrne stredisko prešlo do nových priestorov. A bolo to celku náročné, že vtedy som si tam užil, dá sa povedať, že zaujímavé veci.
Vďaka Ladislavovi Majorošimu sa už pred 20 rokmi podarilo do Michaloviec dotiahnuť hviezdu svetového formátu Chrisa Normana. Za dlhé roky sa vtedy jeho jediný koncert na Slovensku stal zážitkom pre tisícky fanúšikov. Ako mestské kultúrne stredisko sme išli do takého risku, že v podstate som zháňal peniaze, požičiaval a tak. A keď to nakoniec všetko skončilo a zistili sme, že sme ešte vyšli s miernym ziskom, tak hurá. Michal Oroz síce pracuje ako majster odborného výcviku, ale učarovala mu aj fotografia. Cenu získal za intenzívne zapájanie sa do kultúrneho a spoločenského diania v meste. Tá práca ma baví, naplňa ma a pri tejto práci pociťujem určitý relax. Beriem to ako nejaké uvoľnenie, lebo sa stretávam na rôznych kultúrno-spoločenských akciách s rôznymi ľuďmi, s ktorými si mám o čom pohovoriť. Z úplne iného rezortu je ďalší ocenený vedec, výskumník, ktorého vynálezy pre niekdajšie Chemkostrážske národný podnik znamenali miliónové úspory a zisky. V každej technológii sme pracovali na jej vylepšení, aby bolo čím hospodárnejšia výroba, čím menej odpadov, čiže zlepšovať životné prostredie a aby to bolo ekonomickejšie, pretože cenová konkurencia vo svete neustále rastla, pretože aj iné firmy na západe stáčali výrobné náklady dole a v prípade, že by sme neboli zachytili tento trend, tak asi by sme tie naše výrobky boli veľmi obťažne predávali alebo nie moc výhodne. Na slávnostnom mestskom zastupiteľstve bola samozrejme aj naša kamera. Preto vám z neho už onedlho prinesieme celý záznam. No a kompletné video profily všetkých nositeľov mestských ocenení vám ponúkneme počas vianočných sviatkov. Pred zvesťou blížiacich sa sviatkov v Michalovciach boli aj vianočné trhy. Pravidelne sa konajú už viac ako 20 ročia. Začiatok vianočných trhov bol už neodmysliteľne spätý so vstyčovaním mestskej vlajky. Tradične prebiehalo za tónou znielky mesta. Na otvorení sa zúčastnili aj vzácni hostia z partnerských miest, konkrétne Nelly Petrová Gorčaková z bulharskej kavárny, ktorá je čerstvou držiteľkou čestného občianstva mesta Michalovce. Taktiež aj viceprimátor Užhorodu Oleksandr Bilak. Prítomná bola aj prednostka okresného úradu Jana Cibereová, zástupcovia mesta Michalovce a rôzne iní hostia. Po príhovore primátora Viliama Zahorčáka vystúpili speváčka z nedalekého Užhorodu Anastázia Višňevská a spevácka skupina Mihaľovský nevesty i Beťare. V tomto roku sa uskutočnil už 25. ročník vianočných trhov, čo znamená, že už majú peknú tradíciu. Tak ak má človek 25 rokov, tak hovoríme, že už naozaj to obdobie dozrievania má za sebou, môžeme o ňom hovoriť ako o zrelom človeku. A v prípade našich vianočných trhov sa dá povedať to isté, tak ako každé podujatie, aj toto sa vyvíjalo, formovalo a dospelo až do dnešnej podoby. Aj tento raz boli trhy miestom, kde sa ľudia mohli odreagovať od každodenných starostí a povinností, či už pri nakupovaní alebo posedení pri stánkoch s občerstvením. Mnohí tu stretli príbuzných, priateľov, známych, ale aj bývalých spolužiakov zo školy. Úroveň trhov vyzdvihol aj ukrajinský hosť. Veľmi sa mi páči tá zabíjačka, najprv, z ktorej začíname ten jarmok a tie vianočné suveníry a také tradičné slovenské tovary, ktoré sa nám veľmi páčia. Návštevníci si skutočne prišli na svoje. Celkové bolo až 170 stánkov s tým najrôznejším tovarom. Kto prišiel, naozaj neľutoval. Tak táto atmosféra, myslím si, že tak ako každoročne aj tento rok je veľmi dobrá. Ľudí je dosť, verím, že si každý nájde svoje, či už na nákupoch nejaké vianočné darčeky a vychutná si aj tú uličku remesiel, ktorú každoročne tu máme a ľudia si jednoducho tento vianočný trh užijú tak ako každý rok aj tento. Už spomínaná ulička remesiel prirástla k srdcu aj známej michalovskej tkáčke Jozefíne Štefančíkovej. Tí ľudia, ktorí prichádzajú ku mne, ma poznajú a ja poznám ich, tak sa stretávame, je to takedy tak na odpust, ako hej. No takže som rada, lebo potom o dva dni už nevládzem ani rozprávať. Je to ozaj dobre. Stánky s pestrým tovarom boli aj ideálnym miestom na nakúpenie vianočných darčekov. Veď najkrajšie sviatky v roku už klopú na dvere. Tak je to samozrejme príležitosť furt niečo kúpiť, lebo čo boli aj vianočné trhy u nás v Trebišove, tak to je dnes asi len 10% z toho, čo je tu na... Tak ono stále treba aspoň nejaké maličkosti, či už príbuzným, žene, známym, aby sa niečo urobilo, nejaká radosť tým ľuďom na tie Vianoce.
Vianočné trhy mali už tradične aj pestrý sprievodný program, ktorému sme sa takisto podrobne venovali. Súčasťou vianočných trhov bolo aj uvedenie do života knihy s názvom Od Michaloviec po Užhorod. Pozostáva hlavne z fotografií zachytávajúcich rôzne motívy nielen v týchto mestách, ale aj v ich okolí. Vydanie knihy je súčasťou projektu cezhraničnej spolupráce miest Michalovce a Užhorod v oblasti turizmu. Projekt zahŕňa aj iné aktivity. Knihu symbolicky pokrstili pôdou zo zemplínskeho a zakarpatského regiónu michalovský primátor William Zahorčák a zástupca primátora Užhorodu Oleksandr Bilak. Príprava knihy prebiehala v organizačnej réžii mesta Michalovce. Trvala zhruba rok. Za fotografickú časť zodpovedal michalovský profesionálny fotograf Ľudovít Fldy. Ten sa rôznym spôsobom skontaktoval so slovenskými a ukrajinskými fotografmi. Kolektív fotografov bol napokon 13 členný. Autorský kolektív však tvorili aj ďalší dôležití ľudia. Fotografi dovedna urobili viac ako 300 snímok. Z tohto počtu určení zástupcovia mesta Michalovce spolu s Ľudovítom Fldym vybrali až okolo 150 fotografií, ktoré boli následne zaradené do knihy. Väčšinou ide o snímky Ľudovíta Fldyho. Už aj vďaka tomu, že tie zábery nevznikali len z príležitosti vzniku tejto knihy, že neboli urobené tohto roku, čerpalo sa aj z archívu, ktorý je celkom bohatý, za tie roky sa nazhromaždil. Snažili sa vybrať tie najlepšie veci, ktoré tam sú. V knihe prevládajú umelecky ladené snímky. Tak snažili sme sa knihu ladiť trošku nedokumentaristicky. To znamená, nie je to turistický sprievodca. Aj texty, ktoré sú tam, sú skôr ako básničky ladené, či skôr poetickým štýlom a takým spôsobom som vybral aj tie fotografie. To znamená, že nie sú tam dokumentárne fotografie, ale mali by vytvárať nejakú tú atmosféru, prinútiť toho človeka v tom dobrom slova zmysle, chcieť si následne aj v skutočnosti pozrieť to, čo v tej knihe videl. Autorkou už spomínaných textov je bývalá dlhoročná stredoškolská učiteľka slovenčiny Jela Tymková, ktorá je zároveň aj pravidelnou členkou odbornej poroty na rôznych literárnych súťažiach. Texty sú uvedené v slovenčine, ukrajinskom jazyku a angličtine. Bohatý fotografický materiál okrem iného zachytáva zemplínsku šíravu, senianske rybníky, ale aj iné prírodné zaujímavosti v okolí centra Zemplína. Z rôznych uhlov pohľadu sú nasnímané mestá Michalovce a Užhorod, taktiež aj ich obyvatelia. Rozhodne sa však nezabudlo ani na ďalšie časti zakarpatskej oblasti Ukrajiny, ktoré sú bez pochýb turisticky zaujímavé. Pri objavovaní tých nových krás, tak v podstate sme dokázali do toho zapojiť aj to Zakarpatie, ktoré je nádherným, nepoznaným krajom, ktorý si myslím, že každý by mal sa tam ísť aspoň raz za čas pozrieť. Mesto Michalovce je známe aj tým, že vo svojej réžii pravidelne vydáva rôzne knižné publikácie. V uplynulých rokoch boli zamerané hlavne na minulosť centra Zemplína. Aktuálna kniha má však iný charakter, je zameraná na súčasnosť. No a nezachytáva len Michalovce, ale aj ich okolie. Nehovoriac o tom, že významné miesto v nej má aj Užhorod ako partnerské mesto srdca Zemplína. Plína. Kniha nie je daná do voľného predaja. Mestu chýbala takáto publikácia a práve pre potreby marketingu, pre potreby prezentácie nielen mesta Michalovce, ale aj vôbec celého okolia. Užhorod v tomto projekte zriaďuje turistickú informačnú kanceláriu, čiže opäť to bude prvý taký materiál, okrem iných materiálov, ktoré vzniknú na propagáciu takisto Užhorodu a okolia. Partnerské mestá budú prezentovať túto knihu aj na veľtrhoch cestovného ruchu, pri príjmaní rôznych návštev a iných príležitostiach. Ako už bolo spomínané, vydanie knihy je súčasťou projektu cezhraničnej spolupráce medzi Michalovcami a Užhorodom. Prebieha viac ako rok. Tejto téme sme sa podrobnejšie venovali v jednom z augustových vydaní novín Mistral. Okrem iného sme uviedli, že v oboch mestách boli osadené informačné tabule zamerané na historické pamiatky. Aj v Michalovciach boli vytvorené voľné prístupové body do siete internet. Sú pred hlavnou budovou mestského úradu a železničnou stanicou. Mestá sa prezentovali na rôznych kultúrnych podujatiach. S našou kamerou sme zachytili aj informačný stánok mesta Užhorod na Zemplínskom jarmoku. Uskutočnili sa však aj ďalšie projektové aktivity. To ale nie je všetko. Projekt totiž potrvá do apríla budúceho roku. O plánovaných aktivitách vás budeme informovať v budúcich vydaniach nášho spravodajstva. Hlavným cieľom však je zabezpečenie rozvoja informačných tokov s využitím moderných informačno-komunikačných technológií.
Projekt je financovaný z norského finančného mechanizmu v rámci fondov Európskej únie. Spolufinancovaný je zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a z rozpočtových prostriedkov miest Michalovce a Užhorod. Mesto Michalovce v ňom zohráva významnú úlohu, pretože je jeho koordinátorom. Spolupracuje s ďalšími piatimi partnermi. Najdôležitejším je mesto Užhorod. Ďalšími partnermi sú Zemplínska oblastná organizácia cestovného ruchu a rôzne inštitúcie z Ukrajiny a Norska. Michalovská samospráva realizovala zaujímavý projekt s názvom Spoznaj a foť. Jedným z cieľom je priblíženie historických pamiatok pomocou moderných informačných technológií. Súčasťou projektu bolo aj vytvorenie tzv. Selfie bodu v centrálnej mestskej zóne, teda miesta, kde si je možné urobiť fotografický autoportrét. Srdce v tvare loga mesta pochádza z dielne akademického sochára. Podľa vedúcej odboru informatizácie a grantov Mestského úradu Jany Machovej, obyvatelia a návštevníci mesta môžu bližšie spoznať historické objekty zapísané v zozname kultúrnych pamiatok. V blízkosti týchto objektov sú inovatívne náučné tabuľky. V jednom prípade je tabuľka na mieste, kde historický objekt stál v minulosti. Na tabuľkách sú názvy objektov, ich vyobrazenia a uvedené sú aj roky, kedy boli dané do užívania. Myslelo sa aj na nevidiacich, preto sú tu aj informácie v Brailovom písme. Pri tabuľkách sú QR kódy, ktoré sú vygravírované na žulových doskách v dlažbe. Pomocou mobilných telefónov a tabletov je možné elektronické prepojenie s týmito QR kódmi. Prepojenie je však bezproblémové iba vtedy, keď majú mobilné telefóny a tablety príslušné technické vybavenie. Čiže stačí si na mobilnom telefóne nainštalovať aplikáciu na rozpoznávanie QR kódov a pokiaľ som pripojený k nejakej Wi-Fi zóne alebo mám mobilné pripojenie, tak so snímaním tohto QR kódu sa mi hneď objavia informácie, ktoré v odkaze tento QR kód schováva. Pokiaľ nie, tak si môžem napríklad ten QR kód odfotiť a neskôr, keď mám to pripojenie živé, sa na tie informácie pozrieť. Vďaka prepojeniu s čiarovým QR kódom sa na displeji mobilného telefónu a tabletu objavia informácie o historických pamiatkach v Michalovciach. Rozhodne ide o atraktívnu a modernú formu získavania informácií. QR kód umožňuje okamžité elektronické spojenie s webovou stránkou o Dolnom Zemplíne, kde sú spomínané informácie. Sú zverejnené v slovenskom, ukrajinskom a anglickom jazyku. Bronzové tabuľky s QR kódmi sú pri 10 pamiatkach. Nachádzajú sa aj pri Mestskom úrade a Zlatom Bíku. Takisto aj pri Grosovom paláci, budove starého súdu, pri bývalom bankovom paláci, taktiež v blízkosti niekdajšej bankovej budovy. Jedna z bronzových tabúľ je umiestnená na mieste, kde v minulosti stála židovská synagóga, teda oproti hlavnej budove Mestského úradu. Bronzové tabuľky a QR kódy sú takisto aj pri Zemplínskom múzeu, pri Hvezdárni a takisto aj pri kaplnke svätého Antona Paduánskeho. Súčasťou projektu je aj vytvorenie osobitného miesta, ktoré by malo obzvlášť prilákať návštevníkov. Ide o selfie bod v centrálnej mestskej zóne, kde si je možné urobiť fotografický autoportrét. Tento selfie bot predstavuje srdce v tvare loga mesta. Slávnostne ho odhalil primátor William Zahorčák. Jeho autorom je akademický sochár Ján Leško z Trebišova. Hodnotné umelecké dielo je zhotovené hlavne z bronzu. To je najkvalitnejší sochársky materiál. Jeho hlavná výhoda je, že je odolný. Odolný voči počasiu, voči vandalizmu. Hodnotné umelecké dielo je veľmi vhodným miestom na urobenie tzv. Selfie záberov. Vďaka vysokej umeleckej kvalite výborne dotvára prostredie. Zábery môžu byť samozrejme robené z rôznych uhlov pohľadu. V pozadí sa zároveň naskytá pekný pohľad na Michalovskú pešiu zónu. Keďže selfie zábery sa v súčasnosti tešia veľkej obľube, je predpoklad, že toto miesto bude často vyhľadávané. Je takisto prepojené s QR kódom, ktorý umožňuje okamžité spojenie s webovou stránkou mesta. Tento projekt ocenili aj hostia vianočných trhov, ktorí sa takisto oboznámili s jeho konkrétnymi výsledkami. Bol financovaný aj krajskou organizáciou cestovného ruchu. Podporila ho sumou vo výške 10 000 eur. Projekt v rovnakej výške spolufinancovalo mesto Michalovce. To už bol záverečný príspevok z dnešných novín Mistrál. Ja vám, milí diváci, prajem príjemné prežitie nasledujúcich dní. Dovidenia.
Viete, ktorý je najkrajší romantizujúci kaštiel v Uhorsku, kde žila a zomrela grófka Irma Stárajová, alebo ktorý kaštiel patril krásnemu obesencovi grófovi Juliusovi Andrášimu? Aj to sa dozviete v najnovšej knihe Hrady a kaštiele Zemplína na dobových fotografiách a pohľadniciach. Nájdete v nej desiatky existujúcich, ale tiež zaniknutých zemplínskych hradov a kaštieľov v predaji od 4. decembra. Viac info na www.zemplinmedia.sk. Generálni partneri, hlavní partneri, partneri. Vyber si televízny program priamo na obrazovke. A povie mi niekto, čo robí mŕtvy trikajnoslo v priestore pasovej kontroly? Vždy vieš všetko o tom, čo práve sleduješ. Môžeš zastaviť program a neskôr v jeho sledovaní pokračovať. Môžeš sledovaný program pretočiť, ak nestihneš jeho začiatok. A to aj vtedy, ak si ho predtým nesledoval. Akýkoľvek program si nahraj a v rovnakom čase sleduj iný. Naplánuj si, čo si nahráš až týždeň dopredu. Vďaka funkcii programový sprievod sa ti neunikne žiadny program. Pozrieť si ho môžeš, aj keď už dávno skončil a ty si ho nestihol nahrať. Ak si z programu nevyberieš, požičaj si film. Alebo počúvaj svoje obľúbené rádio. Pozri si teletext tak, ako si zvyknutý. Kedykoľvek máš všetky informácie po ruke. Vrátane predpovede počasia pre tvoj región. Na tohle som čekal. Lekos. Internet a televízia. Kardinál Leonardo Sandri, prefekt kongregácie pre východné cirkvi, počas svojej návštevy Ukrajiny posvetil novopostavený chrám svätých Cyrila a Metoda v Mukačeve. Sviatok narodenia Pána patrí aj v grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku medzi najvýznamnejšie sviatky v liturgickom roku. Sviatočnú atmosféru, dôležitosť duchovnej prípravy počas Filipovky i liturgické tajomstvo sviatku narodenia Božieho Syna vám sprostredkujeme v predvianočnom grécko-katolíckom magazíne. Kresťania na celom svete sa v týchto dňoch pripravujú na slávenie sviatkov narodenia Ježiša Krista. Sviatky narodenia Ježiša Krista v cirkevno-slovanskom jazyku Roždestvo Isusa Krista patria aj v grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku medzi najväčšie sviatky liturgického roka. Na Slovensku väčšina grécko-katolíckych farností slávi Vianoce podľa novšieho gregoriánskeho kalendára, podľa ktorého deň narodenia Pána pripadá na 25. december. Ešte donedávna do roku 1950 sa vo väčšine farností používal starý alebo juliánsky kalendár, podľa ktorého Vianoce pripadajú na 7. januára. V súčasnosti sa medzi grécko-katolíckymi veriacimi slávia Vianoce v tomto termíne iba v niektorých dedinkách na severovýchodnom Slovensku. Pred samotným sviatkom východná cirkev prežíva obdobie 40-dňového pôstu, takzvanú Filipovku, ktorá začala 15. novembra, deň po sviatku svätého Filipa. Je to čas duchovnej prípravy, čas prípravy na prijatie a narodenie Ježiša Krista. Nie len na tejto zemi, to bol historický fakt, ktorý sa raz stal, ale dôležité je, aby sme sa my pripravili na to,
aby sa on narodil v našich srdciach, v našich životoch, v našich rodinách. On je ten, ako hovorí svätý prorok Izaiáš, knieža pokoja, ktorý prináša skutočný pokoj. Nie taký pokoj, aký dáva svet, ale pokoj srdca. V tomto období nech každý z nás pripraví svoje srdce sviatosťami, modlitbou, čítaním písma svätého, možno aj nápravou vzťahov s tými najbližšími, možno aj s tými vzdialenejšími, aby Kristus mal dôstojné miesto v našich životoch. Posledných 5 dní pred Vianocami tvoria predsviatok Pánovho narodenia. Hymny v našich chrámoch rozvíjajú tajomstvo teológie sviatku. V predvečer sviatku narodenia Pána sa grécko-katolícki veriaci v noci schádzajú v chrámoch na Veľkom povečerí, aby v spoločenstve kňazov a veriacich radostne oslávili tajomstvo narodenia Ježiša Krista. Obsahom nie je eucharistické slávenie, ale ide o jednu časť z liturgickej modlitby dňa. V chrámoch sú spevy i čítania prispôsobené oslave Božieho narodenia. Vyvrcholením Veľkého povečeria je nádherný hymnus proroka Izaiáša S nami Boh. S nami Boh. Vyjadruje tú skutočnosť, že sa Kristus narodil. Samozrejme, že už v ráji bol prisľúbený Mesiáš a potom proroci počas dejín Starého zákona dostali od Boha to svetlo, že predpovedali toho, ktorý sa v plnosti času narodí. A teraz je tá chvíľa, plnosť času, keď sa v Betleheme narodil Ježiš Kristus, ten predpovedaný aj Izaiášom, aj inými prorokmi. S nami Boh je skutočne s nami. Narodil sa kvôli nám, narodil sa, aby nás vykúpil, narodil sa, aby sa ubytoval v našich srdciach. Sviatok narodenia Pána je oslavou toho, že Boh sa stal človekom. Zjavil sa ľuďom, prijal na seba ľudskú prirodzenosť, aby skrze jeho poníženie, smrť a vzkriesenie mohol človek prijať účasť na Božom živote. Dnes sa k téme Vianoc hlásia vlastne všetci, ale nie každý možno vníma skutočne v prvom rade duchovný a náboženský rozmer tohto sviatku. Nie sú to len sviatky zimy, či rodinného pokoja, či pohody, či odpočinku, ale v prvom rade je to pripomienka najdôležitejších chvíľ ľudských dejín, chvíľ vtelenia, chvíľ zjavenia sa Pána svojmu ľudstvu v osobe Ježiša Krista, Boha človeka, to Boha, ktorý zostupuje, stáva sa Emanuelom, Bohom uprostred nás, čo mení radikálne celé vnímanie dejín ľudstva, čo radikálne mení aj vnímanie nás samých, ako tých, ktorí nie sú tu len posadení do tohto sveta a opustení, ale ktorí sú neustále Božej prítomnosti, ktorá cez Ježiša Krista pretrváva celé veky až do posledných dní, až do konca vekov. Takže tento duchovný, náboženský rozmer sviatku nemôžeme nikdy zanedbať, aj keď sa k nemu potom už pripájajú rôzne, či folklórne, či spoločenské, či kultúrne, či rodinné zvyklosti, ale tie by boli sami o sebe vyprázdnené, ak by sme zaboli na ten základný, duchovný, náboženský rozmer sviatku. Preto prajem vlastne všetkým, aby pri prežívaní týchto vianočných dní, pri prežívaní aj tej rodinnej pohody, aj tej osobitnej spoločenskej atmosféry, ktorá predsa ešte charakterizuje toto obdobie Vianoc, sme nikdy nezabúdali na ten prvoradý význam a zmysel sviatkov narodenia Ježiša Krista. Bohatá symbolika sviatku narodenia Pána i jeho duchovný význam je v tradícii východných cirkví znázornený prostredníctvom ikony Božieho narodenia. Boh prichádza na svet ako malé dieťa, a vidíme, že je ponorený do tej jaskyne, ktorá je tmáva. Znamená, prichádza do tohto sveta. Prichádza do sveta, aby Kristus bol svetlom. Ale nie len to, lebo keď by sme bližšie sa pozreli na Ježiška, vidíme, že je zabalený ako keby v pohrebných plachtách. To nám predznačuje to, že Kristus prichádza na svet, aby zobral na seba zlo, hriech, sveta, hriech ľudstva a aby svojim životom, smrťou, svojou smrťou zachránil ľudstvo.
Lebo to zvýraznenie, aj to zvolanie anjela, dnes sa vám narodil Spasiteľ Kristus Pán, hovorí o tom, čo znamená, že je Spasiteľ, že je ten, ktorý prichádza spasiť svet. Vianoce sú označované aj ako Sviatok rodín. Na druhý sviatok vianočný 26. decembra sa aj v grécko-katolíckych chrámoch pripomínajú veriacím biblické udalosti zo života Ježiša, jeho matky Márie a Jozefa, ktoré zdôrazňujú význam a potrebu rodiny v súčasnosti. Chcel by som popriať, aby v každej rodine túto atmosféru bolo cítiť. Atmosféru blízkosti, atmosféru lásky a pokoja. A takto by som chcel popriať všetkým rodinám na Slovensku mier, pokoj, ale aj zdravie a vnútornú pohodu. A predovšetkým lásku, ktorá nech zavládne v rodinách a v ľudských srdciach. Lebo práve o tejto láske hovorí Boh, ktorý tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto v neho veri nezahynul, ale mal večný život. Do sviatkov narodenia Pána ostáva posledných pár dní. Prežite ich v pokoji a radostnom očakávaní tajomstva narodenia Božieho Syna. Hristov zraždájeca. Prefekt Kongregácie pre východné cirkvi kardinál Leonardo Sandri navštívil v uplynulých dňoch Ukrajinu. V Mukačeve v Zakarpatskej oblasti predsedal liturgickému spoločenstvu a posviatské oltára a chrámu, ktorý je zasvetený svätým Cyrilovi a Metodovi. Kardinál poprvýkrát navštívil Mukačevskú eparchiu pred 5 rokmi, kedy pri rozostavanom chráme duchovnému otcovi vo farnosti prisľúbil, že chrám príde po jeho dostavaní sám posvetiť. No, molto lieto di essere venuto oggi qui a Mukačevo e di partecipare alla consacrazione della chiesa e dell'altare di questa magnifica. Mám veľkú radosť z toho, že som dnes mohol prísť do Mukačeva a byť účastný na požehnaní oltára i celej krásnej, povedal by som, baziliky, veď je to obrovský chrám, zasvetený svätým bratom Cyrilovi a Metodovi. Vždy musíme obnovovať našu duchovnú silu a ňou je naša viera. Viera v Boha, viera v Pána Ježiša Krista, ktorý nás spasil. V dnešnej posviatke nanovo potvrdzujeme, že tak ako tento chrám má svoj uholný kameň, ktorý drží pokope celú stavbu so všetkými svojimi stĺpmi, oknami s majestátnou kupolou, všetko stojí na základnom kameni. Tak aj my sami máme základ v Kristovi, na ňom sme vybudovaní a túto vieru obnovujeme, keď požehnávame tento nový chrám. Ona je našou oporou, ktorá nám pomáha ísť ďalej, aj napriek všetkým problémom, s ktorými sa musíme popasovať na našej ceste. Slávnostnej liturgie v Mukačevskom chráme sa zúčastnilo niekoľko biskupov, stovky kňazov a viac než 1000 veriacich. V liturgickom spoločenstve Slovensko reprezentoval košický eparcha vladyka Milan Chautur. Vladyka Milan na Ukrajinu prichádza rád. K jej veriacim ho viažu nielen historické korene eparchie, ale aj sila a radosť z prežívania svojej viery, ktorá tu má hlboký základ. Vidíme aj podľa účasti, že je to živá cirkev. Ľudia tu naozaj žijú svoju vieru tým, že ju prejavujú na uliciach, chodia do chrámov, naplnené sú tu chrámy. A aj pri všetkej tej materiálnej biede sú schopní postaviť tak obrovské chrámy, aké my na Slovensku skoro si nemôžeme ani dovoliť postaviť. Myslím tu na grécko-katolickú cirkev, ktorá na Slovensku samozrejme sa rozvíja, ale ten potenciál, ktorý je tu, tak ten je taký zreteľnejší. Preto už môžeme na biskupovi Šašikovi popriať, aby ako biskup, ktorý vedie túto eparchiu, matku tých ďalších našich unijných cirkví na Slovensku, Česku, v Kanáde a Amerike, aby mal dosť síl pre vedenie tejto cirkvi, ktorú on zobral ako otec do svojich rúk, prichádzajúc tu zo Slovenska ako rímskokatolický kňaz na misiu, prichádzajúc tu od Nitry, kam prišli naši slovanskí vierozvestci a robiac tú úlohu byť zvestovateľom Evanjelia v dnešných časoch. Kardinál Sandri na záver svojej homílie farnosti daroval čašu ako symbol jednoty. V závere slávnostnej liturgie chrám získal do daru aj dve vzácne relikvie, ktoré budú odteraz jeho pevnou súčasťou.
Relikvie svätého Cyrila darované otcom archimandritom Stefanom Kosterom z Kongregácie pre náuku viery v Ríme a relikvie svätého pápeža Jána Pavla II., ktoré Mukačevskému chrámu venoval pápežov bývalý sekretár. UPC ti ponúka všetko, čo potrebuješ. Zdokonalili sme digitálnu televíziu a ešte viac ju prispôsobili tvojim potrebám. Teraz sleduješ aj na notebooku, na tablete alebo v mobile. Tradične široká ponuka TV staníc aj v HD, kedykoľvek a kdekoľvek. Naviac, programy si môžeš nahrávať alebo spätne pozerať v 7-dňovom archíve. Toto je digitálna televízia od UPC. Tvoj internet, tvoja televízia. Od UPC. Hokejová PSK Arena v Prešove otvorená. Kaštiel k Humenom, prvá etapa rekonštrukcie ukončená. Svetlo z východu, podpora sakrálneho turizmu. 5-mesačné stavebné práce boli ukončené a prestrihnutím pásky 7. novembra bola nová PSK Arena v Prešove slávnostne otvorená. Hokejová hala sa nachádza v areáli Spojenej školy Ľudmily Podjavorinskej a tréningová ľadová plocha bude k dispozícii nielen profesionálnym športovcom, ale aj širokej verejnosti. Sa stávame svedkami toho, čo po čom Prešov už dávno túžil, a to bude ďalšia umelá ľadová plocha. Nám sa ju podarilo postaviť vďaka združeným investíciám. Je to vzor na to, ako by možno ďalšie samosprávy a firmy, ktoré by sa chceli zapojiť do hokeja, mohli pristupovať k tejto problematike, združovať investície a stavať podobné stánky, ktoré budú slúžiť deťom. Moderná PSK Arena je investíciou v hodnote vyše 1,6 milióna eur. Prešovský samosprávny kraj prispel sumou takmer 600 000 eur a pozemkami školy, kde hala vyrástla. Dotáciu vo výške 200 000 eur vyčlenila vláda Slovenskej republiky. Viac ako 800 000 poskytla spoločnosť Kenex, ktorá halu prevádzkuje. Dávali sme dôraz na to, aby sme túto prevádzku ekonomicky zvládli, tak preto sme si vybrali technológiu, ktorá zároveň aj vyrába odpadové teplo, ktoré využívame do sprch, na vykurovanie podložia, na roztápanie snehu v snežnej jame. Chceme využiť teplo, ktoré bude tu na odpadové teplo pri výrobe ľadu pre našu školu, Spojenú školu Ľudmily Podjavorinskej. A tu je ďalšia investícia, viac ako 180-185 000 pre kotolňu, aby mohla toto teplo využívať. To by malo byť dokončené do konca tohto kalendárneho roku. Od budúceho školského roku tu napočítame s tým, aby vznikla hokejová akadémia. Prvá takéhoto druhu toho času na Slovensku v spolupráci so Slovenským zväzom ľadového hokeja. Tieto akadémie v podstate v nejakom takom podobnom režime fungujú v Českej republike. Sú plne podporované ale zväzom, ale takéto spojenie Prešovského samosprávneho kraja
so zimným štadiónom a s hokejovou akadémiou je naozaj prvé v svojho druhu. Hneď prvý deň ostrej prevádzky sa na Novom ľade predviedli nádejní mladí hokejisti, krasokorčuliari i rýchlokorčuliari z prešovských klubov. Prvý oficiálny zápas odohrali mužstvo PSK a hokejový výber hviezd nadácie TV JOJ. Môžeme tu baviť zápasy a všetko. Dlho sme čakali na druhú halu, pretože tých detí aj dospelých je strašne veľa, ktorí chcú hrať hokej a chcú sa venovať aj hokeju, aj krasokorčuľovaniu, rýchlokorčuľovaniu. Čiže ja si myslím, že táto hala je veľmi veľkým prínosom. Kľad vyzerá perfektne, tak sa sám aj teším, že v Prešove obrazne povedané vyrástol takýto hokejový stánok. 170 korčuliarov sa zmestí dovnútra. Ten štadión bude celoročný, budeme chladiť aj júl a august. Nemáme v pláne roztápať najbližších 5 rokov. Tréningová hala je postavená bez tribún. Aréna má 3 klimatizované šatne v objekte a ďalšie 3 sa pripravujú v susediacej budove školy. V rámci projektu bolo vybudovaných 50 parkovacích miest. Verejnosť má k dispozícii 5 hodín týždenne. 5 hodín v dopoludnejších hodinách počas pracovných dní poskytuje prevádzkovateľ ľad pre všetky základné a stredné školy. Renesančný kaštieľ v Humennom, ktorý je sídlom Vyhorlackého múzea, má za sebou prvú etapu rozsiahlej rekonštrukcie. Do prestavby tejto národnej kultúrnej pamiatky Prešovský samosprávny kraj investoval 2 milióny 600 tisíc eur. Je to v podstate práca, ktorú sme začali ešte v roku 2008, kedy sme začali renovovať interiér tohto kaštieľa a samozrejme, že to potrebovalo opravu najmä zvonku. Ukázalo sa, keďže ide o historickú kultúrnu pamiatku a ide o veľký objekt, tak že tie prípravné práce boli trošku dlhšie, ako sme predpokladali, v podstate viac ako 3 roky. Stavebné práce na obnove renesančného kaštieľa začali v máji 2015. Počas rekonštrukcie sa realizovalo viacero náročných exteriérových úprav a kaštieľ má dnes predovšetkým úplne novú strechu. To znamená prekrytých 4500 m štvorcových novou krytinou, hliník, u nás na Slovensku nevyskúšanou. Vlastne sme to museli riešiť aj tú strechu etapovito. Nedalo sa urobiť nejaký blok a plus aj samozrejme to zateplenie podkrovia. Pri tých klenbách, ktoré sú veľmi, veľmi staticky málo únosné, tam sa to muselo skutočne hrať s každým kilogramov tej hmoty, s ktorým sa to zateplovalo. Druhá etapa veľká, to bolo reštaurovanie fasád s rozlohou 3000 m štvorcových. To si skutočne nevieme predstaviť, že aká robota bola vykonaná a plus to, že vlastne sme tomu kašteli dali pôvodný charakter. Prešovský vyšší územný celok zafinancoval prvú etapu obnovy z úveru poskytnutého Európskou investičnou bankou. Je to teraz jasnou dominantou mesta Humenné, Horného Zemplína a v podstate aj Picho Prešovského kraja. Prvá zmienka o kaštieli ako o kúri je z roku 1449. Sídlo mocných zemepánov Drugetovcov tu stálo zrejme ešte skôr, na prelome 13. a 14. storočia. Medzi renesančné stavby sa zaradil na konci 16. storočia. V druhej polovici 18. storočia dostal podobu barokového kaštieľa. Vo veku nedožitých 64 rokov v nedeľu 6. novembra 2016 nečakane zomrel Vladimír Kozák. Riaditeľ správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja zastával túto funkciu od vzniku organizácie v decembri 2003. Pripravoval celý proces prechodu kompetencií v cestnej infraštruktúre, prechod ciest 2. a 3. triedy zo štátu na vyšší územný celok. Podielal sa na mnohých medzinárodných infraštruktúrnych projektoch a investíciách. Vďaka jeho erudovanosti sa podarilo za 10 rokov zrekonštruovať dopravnú sieť v dĺžke 2500 km. Najznámejší cestár v kraji, Vladimír Kozák, bude chýbať nielen rodine, ale aj kolegom a mnohým spolupracovníkom nielen v Prešovskom regióne. Česť jeho pamiatke. Fotografie víťazov a finalistov letnej súťaže Choď a foť 2016, ktorí zachytili krásy a zaujímavosti Prešovského kraja, boli predstavené na vernisáži putovnej výstavy 16. novembra v divadle Jonáša Záborského v Prešove. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska pripravila štvrtý ročník tejto súťaže. Víťazné fotografie pochádzajú z rôznych kútov kraja. Zachytávajú prírodu, históriu, kultúru, tradície i športové možnosti kraja.
Zábery sú veľmi pestré a rôznorodé, od krásy Tatier cez malebné políčka v Pieninách až po mnohé málo známe zákutia Prešovského kraja alebo nevšedné pohľady na známe miesta. Absolutným víťazom sa stal Marián Kuric so záberom Snežnej púšte pod Tatrami s názvom Starec a hora. Inovačné fórum EastRoom sa konalo 15. a 16. novembra v priestoroch Inovačného partnerského centra v Prešove. Počas podujatia prebiehali panelové diskusie s viacerými zaujímavými osobnosťami na témy biznis, eurofondy a podpora podnikania, vzdelávanie, veda a výskum a inovatívne riešenia. Sme radi, že sa nám vytvára celkom komunita ľudí, pre ktorých má zmysel stretávať sa, má zmysel posúvať inovatívne myšlienky ďalej. Taký nejaký claim tohto nášho fóra, EastRoom, inovačné fórum, je hľadať inovatívne riešenia, diskutovať o nich a rozširovať tie myšlienky. Počas inovačného fóra bola podpísaná partnerská zmluva k vlajkovému projektu Svetlo z východu. Dohodu spečatili podpismi 13 štatutári projektových partnerov zo Slovenska a Poľska, vrátane PSK. Cieľom projektu je ponúknuť nový produkt v cestovnom ruchu. Je to projekt, ktorý je jeden z 5 strešných projektov v rámci slovensko-poľskej spolupráce. A musím povedať, že jediným z tých 5 je jediný líder práve na Slovensku, a to je Prešovský samosprávny kraj. Ide v podstate o podporu náboženského cestovného ruchu a o vybudovanie infraštruktúry mariánskych alebo eventuálne putnických miestach. Projekt má podporiť sakrálny turizmus vo vybraných putnických miestach Prešovského kraja, Litmanová, Ľutina, Levoča a Gaboltov. V Ľutine pri Bazilike vyrastol taký veľký komplex miniskanzen drevených chrámov, tak v rámci tohto projektu sa ide dokončovať taká infraštruktúra pri tom miniskanzene, ktorá bude zahŕňať parkovacie miesta pre turistov, pre putníkov a pre návštevníkov, a zároveň taká bude jedna veľká oddychová zóna. Plánovaný rozpočet projektu je vyše 4 milióny eur. Na slovenskej strane sa preinvestuje viac ako 2,1 milióna. Z toho zhruba 1 milión eur je určený na dobudovanie putnicko-informačných centier, osvetlenia bezpečnostných kamier a ďalšie stavebné úpravy miestnymi farnosťami priamo na týchto putnických miestach. Toto je taká prvá lastovička, prvý bod, a ja budem veľmi rád, keď tie naše putnické miesta budú fakt trošku vyzerať ináč a týmito peniazmi si pomôžu. Podľa toho samozrejme, čo tam jednotlivé cirkvi chceli dať. Súčasťou inovačného fóra bolo udelenie ceny Zlaté I. Je to ocenenie predsedu PSK a prezidenta Slovenskej marketingovej asociácie za firmu plnú inovácií. Ocenená firma sa v ponuke produktov prejavila ako inovatívna a pôsobí intenzívne v našom regióne. Cenu získala východoslovenská energetika. Deň otvorených dverí Prešovského samosprávneho kraja sa konal 15. novembra. Zámerom bolo ukázať krajskú samosprávu inak ako len verejnú inštitúciu a Deň otvorených dverí mal priniesť návštevníkom predovšetkým veľa zábavy, zážitkov i užitočných informácií a takouto formou priblížiť jeho kompetencie. Z tohto dôvodu sú napríklad všetky kultúrne organizácie v dnešný deň bezplatne otvorené pre verejnosť. Takisto sa ľudia môžu bezplatne zapísať do knižníc. Najpestrejší program čakal návštevníkov na úrade PSK. Okrem prehliadok priestorov boli pripravené výstavy, hudobné vystúpenia, prezentácie stredných škôl aj zariadení sociálnych služieb. Konkrétne tu dneska vidíme školský časopis Gimoš a školskú televíziu Gimoš, kde vlastne naša škola je o tom, že štúdium nielen o učení vzdelávaní, je to aj o školských aktivitách. Veľmi sme sa tešili na tento deň, pretože deň otvorených dverí Prešovského samosprávneho kraja naozaj nesie tradíciu a my sa v priebehu 3 mesiacov intenzívne ako venujeme výrobkom a pripravujeme na to výrobky. Lákadlom boli ukážky 3D tlačenia, programovania CNC strojov, robot RoboSapiens, netradičné Lego, prehliadka historických kostýmov či maskoti Legendária i novinka v podobe retro kaviárne. Najviac akože tie školy, akože keď to ukazovali, čo sa v nich nachádza, tak akože aké ponuky nám predstavujú, to bolo dosť zaujímavé. Pekné, krásne. No, aj pre malé deti tam som videla súpravky, aj na Vianoce už ozdobky. Je tu ozaj veľa veľmi pekných vecí,
Ja som sa pozrela hlavne tam hore, kde sú cukrárske výrobky. Krajská samospráva otvorila prostredníctvom Dňa otvorených dverí svoje brány už po 8 krát vo svojej histórii a organizátorov teší rastúci záujem verejnosti o takúto netradičnú formu prezentácie krajskej samosprávy. Slávnostné udeľovanie ocenení za najlepší web Zlatý erb 2016 sa konalo 15. novembra v Bratislave. Prešovský samosprávny kraj v kategórii samosprávnych krajov obsadil druhé miesto. Po 8 víťazných ročníkoch bol tento rok lepší bratislavský kraj. Z Prešovského kraja sa na stupni víťazov umiestnila v kategórii web obce Ľubica a v kategórii miest ocenili web mesta Prešov. Prešovský samosprávny kraj pripravuje vyhlásenie najúspešnejších športovcov kraja za rok 2016. Ocenených jednotlivcov a kolektívy, ktorí dosiahli v tomto roku najvýraznejšie výsledky, vyberie odborná komisia na základe určených kritérií. Návrhy na ocenenie úspešných športovcov a športových kolektívov môže posielať aj široká verejnosť a športové kluby. Nominácia aj s potrebnými údajmi o dosiahnutých výsledkoch je potrebné poslať najneskôr do 7. decembra. Spoločnosť Torma sa zameriava na výrobu sporákov a vykurovacích zariadení. Viac ako storočná tradícia a kvalitná produkcia zaručujú úspech na domácom i zahraničnom trhu. Certifikácia výrobkov je zárukou dlhodobej spokojnosti zákazníkov. Spoločnosť vyrába diely pre automobilový priemysel aj pre poľnohospodárske stroje. Podľa požiadaviek zákazníkov kooperuje i v oblasti realizácie povrchovej úpravy. Viac informácií nájdete na www.torma.sk. Najväčšia krajina Európy známa množstvom pamätihodností a nesmiernym kultúrnym i prírodným bohatstvom. Iba málo ktorá krajina mala po páde železnej opony také predpoklady stať sa prosperujúcim štátom v ekonomickej i kultúrno-spoločenskej oblasti. Na prírodné zdroje je Ukrajina najbohatšou krajinou Európy. Tento mnohonárodnostný štát v minulosti často dokázal zúročiť svoje predpoklady, nezriedka však čelil nepriazni osudu. Napriek svojej veľkosti a predpokladom bol iba súčasťou väčšieho hegemóna na svojej východnej hranici. Po získaní samostatnosti Ukrajina mohla byť mostom medzi Ruskou federáciou a Európskou úniou. Oranžová revolúcia v konečnom dôsledku potvrdila, že Ukrajina sa nedokázala dostať zo zovretia mocenských štruktúr, ktoré obmedzovali jej suverenitu. Reálne hrozil návrat do éry, v ktorej by ostala opäť iba satelitom východného suseda. Ruská anexia Krymu a prítomnosť vplyvnej ruskej menšiny na východe štátu položili pred Ukrajinu naliehavú otázku, ktorým smerom sa vlastne chce vydať. Na rozdiel od Ukrajiny však Rusko dokázalo v posledných rokoch zaznamenať rekordný hospodársky rast a v úrovni hrubého domáceho produktu na obyvateľa viac než dvojnásobne prekonalo dokonca aj Čínu. V tomto smere Ukrajina výrazne zaostáva, dokonca aj za diktátorsky vedeným Bieloruskom. Čoraz viac preto zaznievajú hlasy, že budúcnosťou Ukrajiny je Európska únia a Slovensko je na tejto ceste vnímané ako pozitívny príklad. 22. a 23. novembra sa preto Prešov stal miestom konania dvoch medzinárodných konferencií, ktoré mali viacero ambicióznych cieľov. Prvá konferencia mala názov Samosprávy občianská spoločnosť ako základ rozvoja demokracie
Druhá sa volala Význam spolupráce Slovenska a Ukrajiny. To znamená, prvá konferencia bola zameraná na samosprávy, občianske organizácie, médiá. Druhá bola zameraná na obchodné komory a ekonomické subjekty z oblasti dopravy, energetiky a cestovného ruchu. Spolupráca s Ukrajinou a ten jej posun pre Európu by bol veľmi výhodný pre východné Slovensko. Ja to poviem na jednom príklade. Keď sme sa my otvorili ako západu, tak obrovsky na tom zbohatlo Rakúsko a hlavne tie jeho zaostalé ako východné regióny. Oni zbohatli na tom, že sa chudobné Maďarsko, Slovensko, Čechy otvorili. A to isté si myslím, že by nastalo teraz, čiže také väčšie sa otvorenie Európy Ukrajine by práve nám, jak takému prestupnému regiónu, kde samozrejme aj tá jazyková príbuznosť a aj poznanie pomerov by veľmi pomohlo. Pripomeňme, že dnes je Slovensko v hrubom domácom produkte na jedného obyvateľa zhruba štvornásobne výkonnejší štát, než je Ukrajina. Ide o druhý najvyšší hospodársky rast v Európskej únii. Ukrajina je pre nás partner, ktorý môže byť naozaj prínosom, alebo perspektívne je to skôr konkurent, ktorý bude lákať zahraničných investorov, predovšetkým lacnejšou pracovnou silou. Každá minca má dve strany. My Slováci máme vzácny dar, že sa vieme dívať len na tú škaredu. Pekná strana je to, že ukrajinský trh je pomerne veľký, násobne veľký, viac ako 10-krát väčší ako ten slovenský, takže je to príležitosť. Spoločná hranica a historicky overené dopravné tepny sú hlavným predpokladom pre užšiu spoluprácu Slovenska a Ukrajiny. Nie je to však jediný závažný argument. Ukrajina má čo ponúknuť. Ukrajina, keď budeme s ňou vedieť kooperovať, má pre nás ten zmysel, sme susedmi. Musíme znášať vysoké dopravné náklady. Rozumiem kultúre, do veľkej miery rozumiem aj jazyku, takže priestor pre spoluprácu je. Navyše Ukrajina potrebuje mediátora a sprostredkovateľa toho, aby mohli prenikať na trhy Európskej únie. Pre Ukrajinu zase trh Európskej únie je 10-krát väčší ako ten jej vlastný. Ambície Ukrajiny je vstúpiť do európskeho priestoru aj ekonomicky a politicky. Môžeme zohrať významnú úlohu pri tom, ako jej pomôcť. Popri tom, v rámci tejto spolupráce môžeme preniknúť svojimi výrobkami, službami tiež na trhy Ukrajiny. Prípadne v rámci spolupráce si optimalizovať svoje náklady pre odbyt našich výrobkov do sveta, zvyšovať našu konkurencieschopnosť. Na Ukrajine si uvedomili, že treba nasadnúť na nový vlak na ceste k prosperite. Ľudský potenciál v kombinácii so širokou surovinovou základňou Ukrajinu predurčujú na to, aby sa stala základom pre ekonomickú expanziu celej Európskej únie. Spomínaná konferencia v Prešove však potvrdila, že Slovensko je v mnohých ohľadoch pre Ukrajinu najatraktívnejší model fungovania štátu. My sebe bačíme tylko v Eurosojuzi. Podľa Ivana Pohoriláka, primátora zakarpatského mesta Perečín, je miesto Ukrajiny jednoznačne na strane civilizovanej Európy, ktorú z jeho pohľadu reprezentuje najmä Európska únia. Bačíme sebe v civilizovanej Európe. Na spomínanej konferencii tiež odznelo, že spoločenské neduhy, ktoré trápia aj Slovensko, majú na Ukrajine ešte viac vyhrotenú podobu. Platí to najmä pre korupciu, ktorá oslabuje dôveru občanov v oficiálnu moc a je jednou z najväčších prekážok rozvoja Ukrajiny. Na tzv. Panamských zoznamoch sa ocitli aj poprední predstavitelia súčasného spoločenského života. Aj preto sa obyvatelia Ukrajiny čoraz menej spoliehajú na to, že problém s korupciou za nich vyriešia politici. Pribúdajú občianske protesty, ktoré organizujú nezávislé občianske organizácie. Сьогодні, по-перше, відбувся запуск електронного декларування для України. Це дуже такий великий крок вперед. Подля Алі Юрченкової, представительки організації регіонального розвою з Одеси, би великим кроком вперед могло бути повинне електронське зверейнювання змов. Є то одно з протикорупційних опатрень, які на Словенську платять уж давніше. Єдно však мають Словенсько і Україна спільне. Хоці вишетрувателі проверюють різні підозрення за корупцію, ani na jednej strane šengenských hraníc doteraz nebol potrestaný žiadny popredný politik. Žiaľ, dodáva Ala Jurčenková z Odesy. Za graty nebolo posaženo žiadneho politika. Na žaľ. My včera mali veľké sviato, 3 roky revolúcie hodnosti. Prešovská konferencia o slovensko-ukrajinskej spolupráci bola iba 3 dní po jednom z najväčších štátnych sviatkov Ukrajiny. Хочемо.
Je to sviatok slobody a nezávislosti, uviedla Oksana Rudá, predstaviteľka občianskeho kievského združenia Zjednotenie. Každá ľudina chce, aby jej krajina bola úspešná, rozvinutá, procvitajúca s dobrou ekonomikou. Každý chce, aby jeho krajina bola prosperujúca a slobodná s fungujúcou ekonomikou. V tomto štádiu môže pomôcť spolupráca medzi Slovenskom a Ukrajinou v oblasti dobrovoľníckeho hnutia. Na Ukrajine to vnímame ako prísľub do budúcnosti. Naozaj vládne veľký entuziasmus a dôvera v to, že odhodlaní a zapálení ľudia môžu pohnúť krajinu vpred. Nuž a pre nás je to jednoznačne európska cesta Ukrajiny, dodala Oksana Rudá. Тому, я думаю, відповідь однозначна – це європейська дорога. Ukrajina sa s veľkou nádejou pozerá na Európsku úniu, ponúkajúc benefity, ktoré by mohli byť jej obohatením. Veľkú cenu majú konkrétne skúsenosti členských krajín Európskej únie. Nuž a v tomto smere môže Slovensko zohrať nezastupiteľnú úlohu. Саме Словаччина завжди, починаючи з перших років нашої. Podľa Sergeja Grištenka, predsedu Ukrajinského výboru pre medzinárodné vzťahy, je Ukrajina v porovnateľnej historickej situácii, ako bolo Slovensko tesne po rozdelení federácie. Je síce pravda, že nič sa v histórii neopakuje úplne rovnako, avšak aj spomínaná konferencia môže dať množstvo užitočných podnetov na východiska z ťažkej situácie, v ktorej sa Ukrajina práve nachádza. Підтримка Словаччини, її авторитетне слово в міжнародних інституціях. Pozorne si všímame aj to, že Slovensko má významnú autoritu aj na medzinárodnom fóre. Vnímame vás ako spojencov a priateľov, dodal Sergej Grištenko. Була так і залишалася нашим другом на світовій арені. Не зовсім об'єктивна інформація про Україну у Словаччині. Predsednička Užhorodského tlačového centra Irina Breza však dodáva, že často navzájom ani netušíme, čo sa deje aj pár kilometrov na druhej strane Schengenu. 50-70 kilometrov. Vodní poprvé nemajú plnú informáciu. Základom úspešnej spolupráce je objektívna informovanosť, dodala šéfka tlačového centra z Užhorodu. Napevno treba prečítať deň objektívnu informáciu pro to vše. Nuž a my ešte doplňme, že práve zlepšenie vzájomnej informovanosti bolo základnou ambíciou spomínanej Prešovskej konferencie. Keď Ukrajinci zvládnu harmonizovať svoju legislatívu, nastavia svoje inštitúcie a podnikateľské prostredie, že budú spĺňať podmienky jednotného trhu, tak táto hranica medzi Slovenskom a Ukrajinou prestane byť faktorom biedy východného Slovenska a môže sa stať naopak faktorom rozvoja východného Slovenska, podobne ako sa stalo s Burgenlandom, ktorý bol od konca druhej svetovej vojny najchudobnejším regiónom Rakúska. V momente, keď sme vstúpili do Európskej únie my, Maďari, odrazu je to najdynamickejšie sa rozvíjajúci región Rakúska. A keď si pozriete, to isté sa stalo na nemecko-polských hraniciach, česko-nemeckých hraniciach a podobne. Čiže tento model pre rozvoj Slovenska my potrebujeme priniesť sem, a preto potrebujeme podporiť integráciu Ukrajiny do Európskej únie. Pri všetkej úcte voči našim vyspelým západným priateľom a partnerom, tam, kde sú oni, tam sa bude Ukrajine pomerne náročne dostávať a tá naša skúsenosť je taká bezprostrednejšia. Čiže áno, my môžeme ukázať za tých 20-25 rokov, toto sa dá urobiť, pokiaľ po prvé sa na to vytvoria podmienky, ale po druhé, aj keď budú podmienky zložité, je to predovšetkým na vás. Treba začať drobnými krokmi, treba mravčia robota na úrovni samospráv, na úrovni občianskych organizácií, ale aj v ekonomickej oblasti. Jednoducho, netreba sa len vyhovárať alebo len poukazovať na objektívne príčiny. Schengenská hranica, Ukrajina je mimo Európskej únie. Áno, to všetci vieme, to všetko treba rešpektovať, ale aj v tom rámci sa dá urobiť viacej, ako sa robí doteraz.
tomto portréte je Hans Zimmer, jeden z najúspešnejších hudobných skladateľov súčasnosti. Autorom portrétu je Dávid Kuriško, absolvent základnej umeleckej školy Svätej Cecílie v Sečovciach. Mladý umelec už v 18 rokoch získal publicitu porovnateľnú s najúspešnejšími portrétistami súčasnosti. Spomínanú školu absolvovalo viacero talentovaných umelcov v hudobnom, výtvarno-literárnom i dramatickom odbore. Tento rok uplynulo 10 rokov od založenia tejto školy v pôsobnosti grécko-katolíckej cirkvi. Ambíciou bolo vytvoriť školské zariadenie, ktoré by pod jednou strechou spájalo základnú i umeleckú školu. Inými slovami, žiaci majú na škole tak povedia celodenný program. Nejde len o vedomosti či umelecké zručnosti, ale najmä o komplexnú výchovu v kresťanskom duchu. 10-ročné jubileum si pripomenuli učitelia, žiaci i rodičia a priatelia školy počas slávnostnej akadémie. Virtuálny pozdrav predniesol pomocný prešovský biskup. Chcem vlastne pozbudiť takisto aj týmto spôsobom do vašich ďalších rokov tejto školy k tomu, aby ste mali dôveru voči Pánu Bohu. Lebo naozaj katolícke školstvo má svoju budúcnosť. A hoci možno počtom nebudete nikdy veľkou školou, dôležitá je kvalita k vzťahom, ale aj kvalita vedomosti toho, čo vy, učiteľia, dáte. Pred 10 rokmi to bol svojrázny a ambiciózny výchovný experiment. O jeho náročnosti svedčí aj to, že doteraz ide o jedinú takúto školu na Slovensku. Učitelia do svojich žiakov môžu vkladať aj tú lásku k Bohu a cez umenie k tej ceste k Bohu im pomáhať. Ten aspekt, že je to cirkevná škola, sa prejavuje v tom, že učitelia vážia si každé jedno dieťa tak, ako keby v ňom videli Krista. Je to možno nadnesené, ale z tých detí raz vyrastú veľkí ľudia, umelci, je to naša budúcnosť. A ja by som si veľmi priala, keď budem stará babka na vozíčku možno alebo s krivuľkou, aby ma práve môj žiak stretol a povedal: ďakujem vám, pani učiteľka, ďakujem vám za vzor vášho života. Nuž a aká je cesta na dosiahnutie takéhoto cieľa? To vlastne je budovanie vlastnej osobnosti. Musím pracovať na sebe, aj keď mám veľmi veľa chýb, aby som s tým mojim žiakom dávala osobný príklad vo všetkom, nielen vo vedomostiach, ale aj v tom osobnom rozmere.